Priestory Kultúrno-osvetového centra patrili v stredu 7. júna žiakom a pedagógom Základnej umeleckej školy v Holíči, ktorí si pripravili záverečný koncert. Toto tradičné podujatie bolo prehliadkou hudobného a speváckého umenia žiakov. Tí po celý školský rok pracovali na rozvíjaní svojho talentu, ktorý prostredníctvom vystúpení predviedli prítomným divákom. Počas programu sa na pódiu striedali v sprievode pedagógov nielen solisti, ale aj duá, triá či kapely a zneli moderné, ale aj klasické žánrovo pestré melódie. To všetko pred očami predstaviteľov mesta či rodinných príslušníkov účinkujúcich, ktorí každé číslo odmenili vďačným potleskom. Okrem hudobných nástrojov sa koncertnou sálou niesli aj zvučné piesne v podaní talentovaných speváčok Emy Vaculkovej, Sáry Dávidovej či Kristýny Hrázdílovej. Broken heart, it's not a thing I like to be. So when he asked me to the movies, I said that might be okay. A decent way to spend an hour or two or three. I maintain a cool composure. I thought that he was nice, but nothing more. Záverečný koncert nebol len o vystúpeniach. Za úspešnú reprezentáciu školy aj mesta na súťažiach a vynikajúce výsledky si diplomy z rúk riaditeľa Základnej umeleckej školy Petra Kovárika prevzalo 13 žiakov. Každodenné cvičenia a neustále zlepšovanie sa teda prinieslo týmto mladým hudobníkom ovocie v podobe zaslúženého ocenenia.
úsmev a dobrú náladu sa snažilo divákom vykúzliť aj záverečné vystúpenie školského orchestra, ktoré bolo vyvrcholením celého koncertu. Na konci programu ešte Peter Kovárik poďakoval žiakom a svojim kolegom za perfektne nacvičený program a obecenstvu za úžasnú atmosféru, ktorou prispeli k tomuto príjemnému hudobno-speváckému podvečeru.